Oh, oh. Goddamn. Goddamn. How the hell you get all that ass in them? Takže vítajte pri ďalšom videu, tentokrát z hry Five Nights at Freddy's. Točí to veľa youtuberov. Kde si zmizol? No, som tu... Čaute, tu je Medic a môžeme sa do toho pustiť. Budeme sa striedať po nociach. No, po nociach. No, tak je to najjednoduchšie. Dobre, ideme na to. Vy si sadíte. Lebo keď ma tu niekto urobí na mňa buff, tak ja sa vážne poserem. No, no však jasné, jasné. Dobre, to potom zostriaš to audio, ale to bude strašné, dobre. Dobre, už teraz buďte ticho, to už nemôžem potom sa striať. Ty Jakub, drž hubu. No dobre, začíname. Prvá noc, už nám volá tento trto. Ide vlastne o to, že my máme strážiť jednu pizzeriu, v ktorej sú tieto hračky a jednoducho nás budú prenasledovať a tak ďalej. Toto rovno skipnem, pretože je to zbytočne dlhé a nezaujímavé. No, okej, všetci traja sú pohromade zatiaľ. Tu sme my. Tu sú kamery okolo nás. Tu je kuchyňa, tu máme len zvuk. Čo? No. Fajn. Do 5. trvá táto naša smena nočná a potom sa otvára obchod, takže záchrana. Tu máme dole baterku, ktorú musíme používať šetrne, aby sme vôbec do toho rána prežili. No, stále sú tu traja. Prvá noc je najľahšia a tá 5. či 7. najťažšia. Pochopiteľne. Čiže budem hrať tú najťažšiu. Áno, ty budeš hrať tú najťažšiu. No. Zatiaľ sa nikto nehybe, čiže je to v pohode. To tam sedíš a jednoducho týmto si prisvietiš, keď myslíš, že tam niekto je. Dvere môže zavrieť, lenže to ti začne žrať z baterky. A iba zatvárať len keď tam niekto fakt je. Dobre, stále sú všetci traja pokope, takže... A keď už je fakt niečo zlé, že už je medzi dverami, tak už ich nezavrieš a proste si mimo. No, tak zatiaľ je to celkom nuda, lebo ešte sa nikto nerozpohyboval. Jaj, no, takže zatiaľ sa nič nedeje. Takže čakáme. A v ďalších nociach to bude oveľa napínavejšie. Aha, OK. Odpojila sa kamera, konečne niečo sa deje. To nie je dobré, že sa odpojila kamera. Aha, a už sú tu len dvaja. Super, kde je tretí? Aha, dobre, kúka do kamery. Ty mi nefún za nosom, dobre? Dobre. Dobre, fajn. Zajac je už tu, ako môžete vidieť. Ešte sa pozrieme sem. A ešte furt tu je. OK, tak pošetríme trochu baterku.
Nikto naľavo. Nikto napravo. Ako fakt. Dobre. Ten sa musí vážne nudiť. No tak, no dobre, už zase naspäť. Dočkaj, Medi, keď pôjdeš druhú noc. Už sa teší. Už sa teší. Niečo sa dialo niečo sa deje s kamerami, super. To nikdy nie je pozitívna vec. Stále nejdu kamery. OK, kamery idú, ale zajac zmizol. Asi je na chodbe. Hej. Ale už je dosť blízko nás, takže musíme si ho strážiť. Aha, super. Dobre, to som si nevšimol, že zmizla kačica. Tá stoj tu. A tento, ten najmenej aktívny, aj najviac strašidelný, ten vidie až nejakú 4. noc, sa mi zdá. Super, ten je už fakt blízko mňa pri kamere, takže prisvietime. OK. No dobre. Fajn. Kačica jede. Kačica zmizla. To nie je dobré. Kačica zmizla. Á, tu je. Ok. 35% baterky, už by som mal začať pomaly šetriť. Ups. Zavrieť. Zavrieť dvere. Zavrieť dvere, presne tak. Moje slova. Dobre, už tam není. Fajn, kde zmizol? Kde je zajac? Tu je zajac. To ešte sa budeš báť, dočkaj. Kuchyňa, fajn, tu sa... Okolo nás sa zatiaľ nič také nedeje. Fajn, alebo nikto. Prav tiež. No, zajac je tu. Lenže kde je kačica? Tu je kačica. No, fajn. Tu nikto. Fajn. Teraz si už len počkať. 23% baterky, tak akurát. Dobre, obidvoch máme v tej istej uličke oproti sebe. O, super, už zase nejdu kamery. O, zavrieť dobre. Toto nebolo dobré. Ešte sa počkaj, pozrieme doľava, lebo... No, kačica je furt tu. OK. Zajac ide. Dobre, ďaleko, fajn. Kačica kúka na nás z tmy. A už máme... Už len chvíľka. Dúfam, že tých 10% baterky ešte vydrží. Lebo už máme 5 hodín, o 6 sa otvára obchod. Dobre, nikto zatiaľ. No, tak ale počkať, kde zmizli, tu je niečo, neviem čo to je. Dobre, prvá noc je za nami, teraz ide Medík. Takže druhá noc, ja si zdechnem. Amen.
Potom môj majetok prepisujem na Jakuba Arendáša. Nie lebo on je buzerant. No dobre, takže ideme na to. Paťo. Bože, niekto mi volá. Ježiš Kriste. Som sa lakol normálne. Normálne som sa lakol. Jak budem furt takto pozerať. To prdele. Boha jeho, ako sa to vypína. To piče pozerať vyjebaný skurveň. Ja sa bojím. Hľadaj si baterku, jak sa hovorí. Pozri kamery, už ti pôjdu. Serem kamery, ja sa budem pozerať takto. Bože, hrá sa nejaká hra, je to... Buzeranti. Dobre, tak toto ostane. Áno, baterka ti... Neboj sa. Bože, nie sú tam... Sa zlakom len toho, že otvoril kamery. Ani jeden tam není, pozri sa. Je tam, tam ešte je. To je ten... Tu je bazerant. No kontroluj ich, lebo kámo, takto si mňam baterku a musím sa pred... Tu mi vôbec nevadí, že si míňam baterku. Ja chcem... Však tu nie je nikto. To nič. Počkaj, to si ja tam vyspevujem, že dam dam. Boha. Zas kamery nejdu, kámo. Kámo, nezatváraj si tie dvere. Ja môžem. 70% baterky. Otvor si dvere a kontroluj to prebeží svetla. Keď tam niečo bude, až potom zavri. Keď budeš počuť niečo bežať, tak tedy zavri. Ja ak budem mať furt zatvorené, mne to je jedno. Keď vymieniam celú baterku, čo sa stane? No tak otvoria sa ti dvere, budeš tam čistú tmu a máš len šťastie, keď ťa nechytia a máš šťastie, keď ťa... Počkať, ale kto sú títo traja bazeranti? To je niečo iné. Ale však sú tam vôbec není. O môj bože. Tu dobol. To je ten Freddy. Bazerant! Otvor dvere, Maťo. Serem na dvere. Ja tu budem. 55% baterky máš vytopeté rána tam. Do 6. Kámo, otvor dvere. Neotvoríš žiadne dvere. Mačko hraje. Keď Medic hrá. Radšej si otvor dvere a začni svetiť skôr. Môžem fakerovať. Kámo, ty neprežiješ prvú. Dobre, tak počúvaj. Tak po tebe, keď sa dohneš, tak dohnem ja. A tu je bazerant. Aha. Toto, keď na teba vybehne, kámo. Víš. Tak sa akože aj toto. To je líška. Fú. Ty kokos. Ježiši Kriste, boha jeho. Počkaj sa, keď pôjdeš tretí noc. Víš, čím sme to mali robiť? S facecamom. Aha, mali, že by sme museli na tom niečo vidieť. Tak to potom. Nevadí. Keď to na mňa vybehne niečo, ja to zamrdám. Zavraj tie dvere, kokos, máš 35% baterky, otvor tie dvere pre Boha. Serem dvere. A keď tam niečo bude, tak to zavrieš, bo to stíha. Budem sa furt iba na to pozerať. Bazerant. Je ten bazerant. A keď tam nebude a bude odostretá záslona, tak rýchlo zavri dvere. Ahoj zajačík. Ja som Maťko. Počkaj, to To je zas kto? Kačica. To mi je kačica? Ja túto hru hrám poprvý raz a počujem o nej poprvý raz. Vidíš, že aký si neposratý. Áááá, dobo! Ježiši Kriste. Ježiši Kriste, bazerant vymrdaný. Za chvíľku sa mi vybije baterka, čo sa stane? No tak budeš po tme a ešte aj bez možnosti zavretia dverí a bez kabia. Takže asi tak. To v prípade veľmi gratulujem. Presvieť si to a no to už si rovno
postavím, aby som prišiel. To prtele. Počkaj, ešte nezdochneš, ale budeš tam, pokým vidíš, a budeš tam teraz, pokým tam niečo nedhodia, ešte za chvíľu zhasne aj toto svetlo. To prdele, Paťo. Sra to, Paťo, neukazuj mi to, lebo ja sa tak poserem. Paťo, však ja dneska nezaspím. Keby ste mi videli teraz, ako si zakrývam tvár, bože, tak pičoviny. Kto by... Už tam je. Ahoj, bazerant. Tablet dať ti chcem. Ty... To... A už si úplne... Počkaj, to ešte dobre som mal plast. To prtele. Ser na Atlaus. Na plast. Čo Outlast, čo to je? Aj, do prdele! Dobre, idem ja. Dobre, takže ste videli Medika, ktorý sa vôbec nebal. To je, takto by som chcel aj ja byť taký dobrý, že sa vôbec nebojím, vidíš. Night 2, idem ja. OK. Maťo, hlavne nekrič. OK, zase nám volá. To rovno skipnem, lebo to je zbytočné obkecávanie toho. No super. No dobre, dobre. Už máme halúze. Ale všetci sú na mieste, a to je hlavné. Fajn, naľavo nikto, napravo nikto. Všetci traja sú na mieste, úplne ideálne. Nemohol to takto zostať aj aspoň do 6. Dobre, už sme zase prišli o kamery, čiže kto vie, čo sa udeje. Kontrolujem priebežne pravé a ľavé dvere. Stále kamery nejdú. OK. Dvaja sú v teréne, kačica aj zajac. Kačica tu. O, tam nič není, OK. A zajac sa vstrebal do Matrixu. Kde je zajac? Tam není zajac. Kde je zajac? Ešte sa môže stať taká vec, že keď dám teraz dole kamery, tak to na mňa vybafne. Dobre, nevybaflo. Neviem, kde zmizol zajac, ale nepáči sa mi to. Kačica je tu. Kde je zajac? Ľudia, on tu není. Alebo som slepý, ešte to je ďalšia možnosť. A tam nič není. Aha, tu je zajac. Ale zase zmizla kačica. Super. A tu je kačica. OK. OK, zajac. Kačica zase zmizla? Nie, je tam. Fajn.
kačica na mieste. Super, kamery zase nejdu, to je vážne pozitívne. Kamery stále nejdu, ešte pozitívnejšie. Nič. Zajac, ale nie, nič. Fajn. Už idú, no dobre, tu je kačica. Zajac zmizol, to nie je dobre. Kde je zajac? Zas zmizol ten zajac. Tu stojí. Fajn, už som myslel, že niekde zmizol. OK. Dobre, mám ich pod kontrolou zatiaľ. Takže trochu pošetríme baterky. 2 hodiny ráno, druhá noc. Na mieste. Kačica sa presunula. Tuto rachotí. Bo to máte len audio. Super. Dobre, tu je kačica. Lenže kde je zajac? Ja som to tak tušil, že tam bude. No dobre. Ja si myslím, že máme dosť obidvaja, že Medic. Tomu ver, že aj ja. No, ty máš dosť teda toho fakt. Ja som sa tak už nezlakol, lebo som už asi očakával, že kde asi bude. Sráč. No, ak sa vám to páčilo, dajte like, zdieľajte, komentujte, odberajte. A vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte. Sir Klaus.